Ahojte ľudia, dnes ideme pušovať Spajka, aspoň tak chcem. Som dostal 1000 coinov. Ja si na Willow kúpiť vlastne gadžetu som chcel, kde mám Willow. Na Willow gadget. Takže zmizneš vo vode na 2 sekundy, to je dobre, podľa mňa, kde mám Willow? Aha, tu je. Dobre. Túto gadget, dobre. Kúpené. Tak ideme hrať so Spajkyčom. Čo je tak? Že zamiedlo a to by sme mali dať prvé miesto, aspoň dúfam. A nie, ja som myslel, že nemáme mohla. Tak to je už problém. Idem s ňou tímovať, ale potom ju zabijem. Ale to má aj dobre, lebo ty máš využiť, že ja keby 2 proti 1, čiže to je tak no. Ale potom ju zabijeme. Zabijeme Spajka? No, tak je. Dobre, zabijeme toho tu šmejda. Dobre, my teamujeme. Dám mu jeden power. Dobre, dám mu jeden power up. Dobre, tu dúfam, že nikto není. Rýchlo zničím. No zabije. Dúfam, že nie. Dobre, mám ultinu. Ale on je mŕtvý. Zaberiem to už ja. Konec zemska, to super, nie? Čo, a kde je? Kde je Melody? Kde je Mandy? No, zomrela. Jak ma zabi... Nevadí, tretí, máme plus 6. Áno. Párabe... Mám takú plastelinku. Nie. Čiže... Proti nám je Evo. Dobre, čiže Kyťaka hneď musíme zabiť, lebo on je taký otravný. Áno, Nani. Ty ma chápeš určite. Nani ma chápe. Tam je. Zabijeme ju. Jak to, že ju nezabijeme? Aha, tak nezabijeme Kyta. Nevadí. Crow. Crow je akože silný, lebo on je veľmi otravný. Je taký otravný ako môj spoločák. Nie, ako môj spoločák. Nie, oni sú dobrí. Čiže zabijeme tu Kyta. Prečo? Jak 10? To akože tak dlho trvala? Čo? Nevadí, minus 5. Zatiaľ som plus 1 pohár. No, 2 poháriky, čo je... To je veľmi dobré. Dúfam. A tu je toto part 1 plus. Čiže potom, keď sa vám to bude páčiť, dám, že tušujem, začnem robiť sériu, že začnem tímovať. No, taká divná séria. Ale tak moja sa niekedy oplatí. Niekedy nie. Dobre, zabol som toho tustu otravného. Nikdy si nechod na toho.
na... jak sa volá? Spajkyča. Lebo Spike je celá silný na blízko. Ja tohoto zabijem hneď. Proste bum, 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 bum. Jasné, jasné. Neleon! Jak som prežil? Halleluja. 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 Ale tak to, ja neviem, jak ale. No dobre, čiže tak no. Dobre, som mŕtvý, neviem na čo som dal tú ultimu, neviem, hovno. Mám za chvíľu na Hypercharge, čo sa veľmi vyplatí. No Shade, poď po Leonovi. Poď po Leonovi. Prečo ješ po mne? Haló, čo som ti urobil? Čo som ti urobil? Tak to som vrítiť. Nie, dobre, som dead. Dobre, mal ty no to... Šance, že to dám 0, 0, 0, 0, 0, 0. Ja som to dal! Ja som ja som Sigma. Skvělý to máš. Kamo, ja som frajer. Kde to mám? Kde to mám? Ja mňa dole. Ono určite dole. A teraz. Aha, je tam. Dobre, to som vyhral, mám 9. Dobre, asi neviem čo akože vyvádza. Vie, že prehral, tak ako čo robí ako? Ajaj. Čo robia, ne? Čo robí? On ma ešte zabije, Už som sa zľakol. Dobre, čiže tak no. No, čiže... No tak no... To by sme mohli vyhrať. No, mohli by sme, no. Edgar, ini Edgar. Gimana, Edgar? Teraz podľa Edgara nejaký skill mám podľa 1000. Ale som skončil, Daryl, ultina. No, tak som neskončil. Fuj. Nestarajte sa, čo hovorím. Dobre, čiže deje. Ten Daryl ma zase ultinoval a prehral. Mám Hypercharge! Aha, tak nemám. Super. Super. Ajaj. Viperinka sa Dobre, Kiťák, nie, Kit, prosím, Kit. Ja tak neznám Shamkita. Neviem prečo, ja keď ho vidím hre, ja také neviem. Dobre, zabijeme Spajka. Nejaký, tam nezabijeme Spajka, ne? Minus 5, samo. Tak už sa mi nechce hrať so Spajkom. Už sa mi nechce. Dobre, idem. Na posledné 2 hry. A keď prehrám, to idem hrať s Willou. Lebo mám si klubo teraz neviem, prečo toto chcem vyskúšať, nie? Dobre, majú také divné kono, ale to sa aj my máme trošku inak.
Dobre, čiže to vyhráme, oh yeah, Neviem prečo, ale proste ja neviem prečo, nie. Ja vážne neviem prečo, alebo ja proste keď nič nerobím, tak proste začnem si spievať, že neviem prečo. Je to divné? Keď to robíte aj vy, tak napíšte určite. Presne, nikdy. Dobre, už mám hyperčar, že ultimátku. Dobre, to sme vyhrali. Nikdy nechod na spajka. Tak to vyhrali. Jupi, vyhrali sme! Dobre, mám hyperčar, že ultimátku, čiže dúfam, že ho využijem, ale nezaujímavé. Že poďme tak isto logicky a to vyhrali. Jed barbo. Dobre, čiže... Tak si nepočujete. Ale poď viežeme hyperčar! Hyperčar. A teraz, on dá hyperčar. Čemu to čo som urobil? Urobila som najväčšiu. Dobre, to máme vyhraté. Jupi, štuši! Dobre, super, jupi, som rád. A rare, jasné, však rare, čak čo ne? To musí byť rare, vieš. Ja prečo sa teraz pozriem na Pinilan? Dobre, idem hrať. Zlobajst? Jak? Zwiedzy. No inak to je po polsku. On sa naučil po polsky jazyk, taký, ktorý neviem. Taký. Dobre, teraz vážne. Čiže... Dobre, zabil som. Dobre, to máme prehraté, toto nedám, toto. To keby som dal, som asi najväčší frajer sveta. Dobre, teraz sa môžem sústrediť, teraz chvíľku ticha. Dobre, to dám. To asi nedám. Nedám to. Skôr si hyperčar, že oni ich nabijem. Yes. No, nedal som to, nevadí. Pozerajte, nevadí, že som to nedal. To vôbec nevadí. Vôbec to nevadí. Mne to je jedno, neviem. Ale pozerajte. Dobre, čiže prehrali sme super, asi ideme hrať so Vilou, lebo ja už nemám nervy na toto. Idem hrať s Vilou. Hej, poď. Abo vieš čo? Ešte nejdem hrať s Vilou. Ešte nie. Čiže asi končíme videjko, čiže dávajte like a odber.